Hľadáte šikovný spôsob, ako zakryť bazén v záhrade? Vyskúšajte bazénové zastrešenie Marimex Pool House Control. Inštaláciu zvládnete sami a ďalšia manipulácia je veľmi jednoduchá. Zastrešenie má mnoho výhod. Chráni bazén pred nečistotami, takže sa doň nič nedostane. Zároveň poskytuje ochranu pred UV žiarením. A vy sa môžete bez obáv zabávať s celou rodinou. Zastrešenie šetrí náklady na vykurovanie a chráni vodu v bazéne pred dažďom. Čakajú vás ďalšie mesiace plávania s blízkymi a nemusíte sa báť ani o svoje malé ratolesti bez dozoru. Vhodné pre bazény s oceľovou stenou a pre rámové bazény. Zastrešenie Marimex Pool House Control pre nikdy nekončiace leto.